To takto nám búcha na oko, takto. To, že je v tejto osade Strelníky živo počas dňa, nie je nič zvláštne, no život tu je aj v noci. Problémom je fantom, ktorý tu operuje po zotmení. Až 2 metre má v sebe. Dlhé vlasy, tetované má na tvári, biele tričko. Záhadný muž si podľa miestnych niekedy zoberie aj posily, majú sa rozostaviť okolo osady. Není len jeden, 5 sú. Tu je jeden, tam je jeden, tam je jeden. Až do hrabuše sme ho naháňali a nemôžeme ho chytiť nič. To fez beha rýchlo. Miestni fantóma nazývajú Bielo. Jeden z obyvateľov sa uprostred noci zobudil na krik svojho dieťaťa. V okne izby stála záhadná postava. Chcel ho vyťahnuť, ale keď ma zval, že som stal ako z posteli, to on začal utiekať. Ja si takto myslím, že naši deti sajú na tú detekciu. Zdravé detsky zobrať a dať iným. Osadu stráži každý malý aj starý. Stráž držia od večera až do skorého rána. Vyzbrojení sú palicami, sekerami aj pálkami. Týždeň už sme nespali vôbec. Ešte chodíme do roboty sme unavení. Osadníci sú na neznámych približne 5 mužov poriadne vyzbrojení. Podľa ich vlastných slov by sa im do rúk dostať nechceli. Toho šľak trafil. Keby som mu dal jednu po hlavu, tak nestane mi na ruku. Od 7. augusta, kedy bolo podané prvé oznámenie, boli oznámenia podávané v nepravidelných časových intervaloch. Vykonávajú policajti v nočných hodinách kontroly v uvedenej osade niekoľkokrát za noc. Ja neznám túto skade, či sa starčania, alebo skade strany chodia, či oni nám nahovarajú, alebo to. Z osady Strelníky Matúš Gavlák, televízia JOJ.